Barbaru, ktorú srdečne vítame u nás v štúdiu, sme veľmi radi, že si k nám prišla, vitaj. Ahoj. A chceme sa hneď opýtať na niečo, čo by nás veľmi zaujímalo. Prosím ťa, ty keď si chodila do školy, kto ti chystával desiatu? Sama alebo mama? Tak väčšinou mi ju chystal otec, lebo on stával najskôr z nás všetkých, takže on mi ju chystal. A s čím si mala najradšej ten chlebík? So salamou. So salamou, no ja som lekvárom, ja som mal lekvár, vás som zavždy mi okvickal. A teraz, keď chodíš na zájazdy, berieš si so sebou taký zlepený chlebík, aby si nebola hladná? Teraz si beriem bundáš kenír, to je po maďarsky, to mi robí babka zase. A to je ako chlieb vo vajci. Áno, my to voláme chlieb v župane. Chlieb v župane. To je výborné, áno, chlieb v župane, má taký župan z vajíčka. A nemohla by si aj nám namazať jeden chlebík? No my si stále musíme sami, my to raz sa mne podarilo namazať Igora paštétom. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Povedz zatiaľ, kým nám tu budeš mazať tie chlebíky, čo máš nového? Nech sa páči. Tak nového, tak teraz vydávam svoj solový album prvý. Vyzerá takto. Prvý. Tak. A hneď taký pekný, prvý a hneď pekný. No a vyjde 20. októbra. Áno, a volá sa? Barbara. A sú na ne pekné piesne? Veľmi pekné. Máme sa na čo tešiť? Áno, myslím si, že hej. Dobre, no my si hneď vyskúšame pozornosť divákov, dobre? Možno nejaký náš divák získa, už rovno CD-čko nové. Volajte k nám rýchlo a teraz na telefónne číslo 585 6836. Ako sa volá toto CD-čko, ktoré ide Barbare výjsť? Ale nebudeme dávať žiadne pomocné otázky. 3-4 teraz, rýchlo. Ak ste nás počúvali, musíte to hneď vedieť. Vysypať z rukáva, aby som to... Áno, máme tu nejaký telefón. Haló? Tu je Barbara, Martin, Igor, Kakao, kto tam? Jarka z Komárna. Jarka z Komárna. Ahoj, tak aký je názov toho CDčka? Zelený album. Je to pravda? Zelený album? Nie. Nie je to pravda. Nevadí, aj tak maj sa dobre. Nechávame CDčko pre niekoho iného, kto k nám zavolá. Takže ďalej niekto môže volať. Barbara, Martin, Igor, Kakao, kto tam? To je Janko z Lehovca. Janko, ahoj. Takže? Ako sa volá tento album? Áno. Barbara. Ale no, Nech sa páči. bravo. Áno, bravo. Tak môžeš sa presvedčiť. A hneď tento album k tebe putuje. Aj s Nechaj len Barbariným prosím ťa pekne svoju autogramom. adresu a svoje meno v réžii, dobre? Áno. Tak, Pekný, je pekný. keď takú pieseň sa učíš, koľko to trvá, kým sa naučíš pieseň naspievať? Naspievať? Áno. Bo ju najprv zložím. Aha, ty ju najprv zložíš. Počkaj, No tak pohovor o tom. to je lepšie ako uhlieskať pieseň? To je lepšie, no. Á, menej sa zapotí asi človek, čo? Čiže potom nemáš problémy s tým, vlastne, keď si ju sama zložíš, tak sa aj ľahko zaspieva, nie? No, už potom ľahšie to ide také. Kde sa ti to berie? Odkiaľ, ja neviem, či z pravej ruky ti to vychádza, tá melódia z hlavy, či ti vrtá v hlave, alebo... Ako sa už bavili dneska? To vždycky, keď prežijem nejaký zážitok, nejaký príjemný, alebo hoď aj smutný, tak prídem domov, sadnem za klavír a už je skladba hotová. Úžasné. Predstav si, my sme ti mali tiež teraz jeden taký zážitok. My sme boli na premiére filmu Zachráňte Willyho 3. My sme ho dokonca, tento film, premiéru, my sme ho uvádzali. Nechceš sa na to pozrieť? My ti to ukážeme. No, ja som ho... Ale ty si vlastne doteraz spievala vždy s Erikom a zrazu solový album, teda samostatný. Prečo? Tak ako od malička som túžila spievať ako sama. Som mala predstavu solovej drahy, len som čakala, kým dozrie čas. Aha. Najprv bola skupina Maduár, s nimi som spievala, potom ako s Erikom. No a tak teraz dozriel čas. A som veľmi rada, že je to tak, ako sa mi splnil teraz sen. Na to som sa chystala dlho a som to pripravovala dlho. No blahoželáme, ale teraz mi vrta zase v hlave, kto teraz chystá Erikovi tie desiaty, kto máže chlebík paštétov. No nič. Natáčaš aj nejaké videoklipy k svojim piesňam? Tak k môjmu solovému albumu som natočila klip na jednu romantickú baladu. Skladba má názov To, čo je vzácne. To vám potom pustíme, keď bude hotové. A aj s Mirom Žbírkom som natočila jeden klip na skladbu Ty a ja. To je taký nejaký nový, nie? Čo? Klip to je niečo nové, nie? Áno, úplne nové. Aha, a s Mirom sa ti ako s Mirom Žbírkom spolupracovalo? Veľmi dobre. Na to akože on je starší odo mňa oveľa, sa chová akože kamarátsky ku mne a akože má mladšiu dušu. A my sme totiž to počuli, v Tralalande sa chválili, že tiež s tebou nejak spolupracujú. Pohovoraj o trošku. Tralala, áno. Tak tam som tiež naspievala jednu pesničku, má názov Láska z diskotéky, to je vlastne projekt pre deti. A spieva tam aj Ibrahim Majga, Lasica Satinský, Skrúcaný noga. A my ešte máme k dispozícii jedno CDčko. A my môžeme dať nejakú súťaž, čo na to? Dajme súťaž. Dajme rýchlo. Okamžite, teraz dáme otázku. Utekajte k svojim telefónom, vytáčajte telefónne číslo 585 6836
a odpovedajte nám na takúto otázku. O ktorom pred chvíľkou hovorila. Po A s Mirom Žbírkom, po B s Michaelom Jacksonom, po C s Elvisom Presleym. Odpovedajte 3-4 teraz. Ha! S Mirom Žbírkom. Ale on takéto by takto povedal. A ako sa voláš? Miro Žbírka? Naďa. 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 A Naďa odkiaľ? Žbírková. Prosím? Odkiaľ je Naďa? Z Prešova. Z Prešova. Naďa z Prešova, takže k tebe putuje toto CDčko s názvom Barbara, tento solový album od Barbary. Blahoželáme ti a nezabudni nechať svoje meno a adresu v réžii, dobre? Ahoj, čau. Čau. No, Barbara, my ti veľmi pekne ďakujeme za to, že si prišla k nám do štúdia. Samozrejme, Tento tu je hrnček tvoj hrnček, je je pre tvoj, teba, áno. aby ti vždy pripomínal túto našu návštevu tvoju u nás. A na záver si hádam, pozrieme nejaký tvoj videoklip. Ktorý máš rada? Ktorý napríklad? Tak z tých starších Sen. Jej, áno, Sen. Priatelia, vy nezabudnite o chvíľu pozerať náš kakaoautomat a zatiaľ iba do skakavenia. Sen zvláštnu podobu máva. Mikrofón samozrejme, to je švie.